Takže, milé dámy, minule sme si hovorili o tom, čo s mužmi, takže poprosím opäť chlapci, vypnúť, zrušiť, preč, nič, zakázané. OK, dobre. Takže, dievčatá, minule bolo krmiť. Dúfam, že ste to vyskúšali, fungovalo vám to. A teraz poďme na chváliť. No viete, no, tí chlapi, oni to teraz naozaj bez srandy nemajú ľahké v živote, oni to majú ťažšie ako my, preto aj zomierajú skôr a svet je plný vdov. To je vedecky dokázané, asi 10 až 15 rokov žijú. No niekto hovorí, že viac chlastajú a jedia zle a fajčí, ale nie je to celkom tak, lebo už sa im v tomto vyrovnávame. Oh my God. Ale aj tak umierajú skôr. A je to podľa mňa preto, lebo oni sú fakt hroznom strese. Oni totiž to nemajú na výber. My, no čo, ja si poviem, že ty ma živo, budem mať dve deti, ja nemusím robiť žiadnu kariéru, môžem si robiť čo chcem. Môžem mať kariéru, nemusím mať kariéru, ty ma živ, ty si ma zobral, živ ma. A on to chudák musí naozaj robiť. Musí byť úspešný, musí mať kariéru, musí uživiť rodinu, musí. No a preto oni teda skôr chudáci zomierajú. Oni od nás nič nechcú, len to, aby sme ich teda nakrmili, to vieme, a aby sme ich pochválili. Skúste ho pochváliť. Keď dojde domov, začne nadávať na robotu a čo všetko, ak je to hrozné, tak a povie, že teda toto mi vyšlo, táto prezentácia mi vyšla, tak povedzte, no vieš čo, ty si úžasný. Čo keď mu to poviete? No čo, tak to je zadarmo. You are the best. Nič sa nestane, poteší sa. Alebo nebodaj urobiť takú vec, že po pol roku zatlče klinec. Alebo že kvapkujúci kohutík opraví, to tiež je epochálna vec. No, skúste povedať, že no konečne. No, alebo povedzte, no ty si úžasný, to ti vyšlo. Čo je lepšie, povedzte. Tak ako náhle poviete, že je úžasný, on sa tak naje živete, ak kohutí tam behajú. Je to zadarmo, robte to, chváľte, bude šťastný, bude váš.